Aby prípady korupcie nahlasovali. Zastavme korupciu. Korupcia je pro všetkým zdravotníctvom. Ale nejaké korupcie na súdoch je 50%. Po nahlásení korupcia. Corruption is so accepted. Činy korupcie. Ku korupcii na Slovensku. Aj vyšetrovanie korupcie. Aby prípady korupcie nahlasovali. Zastavme korupciu. Korupcia je pro všetkým zdravotníctvom. Ale nejaké korupcie na súdoch je 50%. Po nahlásení korupcia. Corruption is so accepted. Činy korupcie. Ku korupcii na Slovensku. Aj vyšetrovanie korupcie. Aby prípady korupcie nahlasovali. Zastavme korupciu. Korupcia je pro všetkým zdravotníctvom. Ale nejaké korupcie na súdoch je 50%. Po nahlásení korupcia. Corruption is so accepted. Činy korupcie. Ku korupcii na Slovensku. Aj vyšetrovanie korupcie. Aby prípady korupcie nahlasovali. Zastavme korupciu. Korupcia je pro všetkým zdravotníctvom. Ale nejaké korupcie na súdoch je 50%. Po nahlásení korupcia. Corruption is so accepted. Činy korupcie. Ku korupcii na Slovensku. Aj vyšetrovanie korupcie. Aby prípady korupcie nahlasovali. Zastavme korupciu. Korupcia je pro všetkým zdravotníctvom. Ale nejaké korupcie na súdoch je 50%. Po nahlásení korupcia. Corruption is so accepted. Činy korupcie. Ku korupcii na Slovensku. Aj vyšetrovanie korupcie. Aby prípady korupcie nahlasovali. Zastavme korupciu. Korupcia je pro všetkým zdravotníctvom. Ale nejaké korupcie na súdoch je 50%. Po nahlásení korupcia. Corruption is so accepted. Činy korupcie. Ku korupcii na Slovensku. Aj vyšetrovanie korupcie. Aby prípady korupcie nahlasovali. Zastavme korupciu. Korupcia je pro všetkým zdravotníctvom. Ale nejaké korupcie na súdoch je 50%. Po nahlásení korupcia. Corruption is so accepted. Činy korupcie. Ku korupcii na Slovensku. Aj vyšetrovanie korupcie. Aby prípady korupcie nahlasovali. Zastavme korupciu. Korupcia je pro všetkým zdravotníctvom. Ale nejaké korupcie na súdoch je 50%. Po nahlásení korupcia. Corruption is so accepted. Činy korupcie. Ku korupcii na Slovensku. Aj vyšetrovanie korupcie. Aby prípady korupcie nahlasovali. Zastavme korupciu. Korupcia je pro všetkým zdravotníctvom. Ale nejaké korupcie na súdoch je 50%. Po nahlásení korupcia. Corruption is so accepted. Činy korupcie. Ku korupcii na Slovensku. Aj vyšetrovanie korupcie. Aby prípady korupcie nahlasovali. Zastavme korupciu. Korupcia je pro všetkým zdravotníctvom. Ale nejaké korupcie na súdoch je 50%. Po nahlásení korupcia. Corruption is so accepted. Činy korupcie. Ku korupcii na Slovensku. Aj vyšetrovanie korupcie. Aby prípady korupcie nahlasovali. Zastavme korupciu. Korupcia je pro všetkým zdravotníctvom. Ale nejaké korupcie na súdoch je 50%. Po nahlásení korupcia. Corruption is so accepted. Činy korupcie. Ku korupcii na Slovensku. Aj vyšetrovanie korupcie. Aby prípady korupcie nahlasovali. Zastavme korupciu. Korupcia je pro všetkým zdravotníctvom. Ale nejaké korupcie na súdoch je 50%. Po nahlásení korupcia. Corruption is so accepted. Činy korupcie. Ku korupcii na Slovensku. Aj vyšetrovanie korupcie. Aby prípady korupcie nahlasovali. Zastavme korupciu. Korupcia je pro všetkým zdravotníctvom. Ale nejaké korupcie na súdoch je 50%. Po nahlásení korupcia. Corruption is so accepted. Činy korupcie. Ku korupcii na Slovensku. Aj vyšetrovanie korupcie. Aby prípady korupcie nahlasovali. Zastavme korupciu. Korupcia je pro všetkým zdravotníctvom. Ale nejaké korupcie na súdoch je 50%. Po nahlásení korupcia. Corruption is so accepted. Činy korupcie. Ku korupcii na Slovensku. Aj vyšetrovanie korupcie. Aby prípady korupcie nahlasovali. Zastavme korupciu. Korupcia je pro všetkým zdravotníctvom. Ale nejaké korupcie na súdoch je 50%. Po nahlásení korupcia. Corruption is so accepted. Činy korupcie. Ku korupcii na Slovensku. Aj vyšetrovanie korupcie. Aby prípady korupcie nahlasovali. Zastavme korupciu. Korupcia je pro všetkým zdravotníctvom. Ale nejaké korupcie na súdoch je 50%. Po nahlásení korupcia. Corruption is so accepted. Činy korupcie. Ku korupcii na Slovensku. Aj vyšetrovanie korupcie. Aby prípady korupcie nahlasovali. Zastavme korupciu. Korupcia je pro všetkým zdravotníctvom. Ale nejaké korupcie na súdoch je 50%. Po nahlásení korupcia. Corruption is so accepted. Činy korupcie. Ku korupcii na Slovensku. Aj vyšetrovanie korupcie. Aby prípady korupcie nahlasovali. Zastavme korupciu. Korupcia je pro všetkým zdravotníctvom. Ale nejaké korupcie na súdoch je 50%. Po nahlásení korupcia. Corruption is so accepted. Činy korupcie. Ku korupcii na Slovensku. Aj vyšetrovanie korupcie.